OK, takže toto video som sa rozhodol natočiť preto, lebo mi ide na nervy prístup firmy AZ, tiež známej ako Pocket, respektíve ich podportálu, kde aj napriek prosbe mnohých užívateľov, pluska a platičov ich celkom fajnového zabíjača času nechceli vytvoriť blacklist len preto, aby vás donútili zabíjať viac a viac času na tejto stránke. Ono AZ nie je až také zlé miesto, ako si na mnohí myslia, ale je to obrovský žrút času a preto som sa za pomoci mojej idei a úžasného skillu môjho známeho programátora pokusil vytvoriť jeden prídavok na AZ, ktorý vám pomôže vytvoriť tzv. Blacklist užívateľov, ktorých už nechcete vidieť vo vyhľadávaní, lebo som si istý, že tak ako aj ja, tak aj mnohí iní ľudia majú v tejto situácii ten istý postoj, že im ide na nervy vidieť stále tie isté otrávené ksichty alebo kozy žien, ktoré si myslia, že keď si tam odfotia dekolt, tak poznajú niekoho hodnotnejšieho a v podstate majú pravdu, spoznajú kvantum idiotov a najlepšie na tom je, že keď im napíšete, tak napíšu, že oni sa nechcú zoznámiť, ale chcú si pokecať. Potom sa ponúka otázka, prečo si tam odfotili dekolt a nielen sprostý ksicht. Ale dosť k tomuto predhovoru alebo príhovoru. Poďme priamo k veci. Dáme si používateľov a mám tam automaticky vo filtri Bratislavský kraj iba prihlásený používateľ s fotkou. Máme tu 1460 používateľov. Pre prejdenie týchto profilov tak zbežne budete potrebovať cca 30 až 45 minút, čo je dosť veľká katastrofa. Samozrejme, môžete sa zamerať na niektoré regióny. Ja pôjdem radom, čiže poďme do Devínskej Novej Vsi. A tu sa nachádza 41 užívateľiek. A povedzme, že taký skúsenejší používateľ AZ-u ich už väčšinu pozná a ide mu na nervy, že sa mu tam stále ukazujú, lebo ako vidíte, gro z nich aj tak nikdy neodpisuje a keď odpisujú, tak odpisujú len samé patoky. To znamená, že môj známy vytvoril túto funkciu, ktorú ste si nemohli všimnúť pri bežnom AZ-te, je to Griezmanky funkcia, takzvaný blacklist. A klikneme na tlačítko blacklist, daný používateľ alebo používateľka zmizne. To znamená, že ich môžeme takto pekne poodstraňovať a už nikdy sa po vyhľadávaní neukážu. To znamená, že už nikdy neuvidíte tie isté ksichty, ktoré nechcete vidieť. Skript sa nachádza momentálne v takej alfa verzii a máme tu funkcie dokonca, ktoré pridal iniciatívne môj kamarát programátor. Máme tu celý zoznam benov, ako vidíte, môj list je už celkom hustý. A dá sa kliknúť na ktorýkoľvek nick a tento vlastne zruší potom ben. Ja si to teraz refreshnem, aby som to mal preč. A takisto sa dajú sa zrušiť všetky, čo asi nechceme spraviť, a zrušiť ben pre nick. Môžeme tam napísať akýkoľvek nick a tam nám to zruší ben. Čiže tento skript som chcel pôvodne speňažiť, ale myslím, že ho pustím von ako freewareový, keď som za ňo zaplatil nejaké tie peniaze. A budem sa ho snažiť držať nažive, čím dlhšie to pôjde. A dúfam, že vám to spríjemní pobyt na Pokeci a hlavne skráti čas, ktorý strávite pri vyhľadávaní nových používateľov a nie prehrabávaní sa v stále tých istých. Takže prajem pekný deň, idem to ešte nejak skompilovať toto video a snad sa počujeme aj niekedy inokedy. Čaute.